Dobre, takže čaute. Vítam vás po dlhom čase na YouTube. Takže tak dneska bez zvuku, lebo za prvé mám slúchadka na sebe a za druhé na PlayStationu tam nie sú 3 spoty na USB, takže tak. Dobre, musím si kúpiť za prvé volačo, čo dám do jedného USB, ale budú to 3 USB. Chápete ma? Asi nie, ale chápete, dúfam. Niektorí to poznáte. Dneska je Battle Royale klasicky. Môj level je ako Big level. Ale to neviem, že či sa nebude chcieť. Sice už v poslednej dobe ma nebaví tak Fortnite, ale tak trocha si ho občas zahrám. Lebo Fortnite Big in 2025. No dobre, neviem ani resetnúť. A needitoval som, takže tak. Samozrejme moje škoda, že mám nadšar, ale tá je vlastnejšia, to je to, čo mám. Ako klávesnicu. To je moja, to nová. Ale nie, Boh vie, aká dobrá, ale čo sa dá robiť. Ale no dobré, ja som zabudol vôbec, že ako vypnú glider. Rovný landing. Nemám ťa dopadnúť. Tie sa tu budem krúžiť normálne. Mr. Susič. Ale ináč na PlayStationu chcem počítač. Lebo na PlayStationu nevieš napríklad tam na PlayStationu nevieš vydávať videa napríklad a strihať, lebo nemá tu Google ani vôbec že nič. To je proste iba celkové nahranie. Dobre, prvý cápek. Skápem. Opa. Nehovor, že ma Nevideli ste. Ale ešte jeden. Dobre. Nie. Nie, tu je ďalší. Pre istotu. No. Dobre. Sorry za spam. Neviem, kto si. Ale sorry za spam. Ako, kebyže mám na dobroky, ale to ja tak spamovať sa broka, takže to je jedno, ne? Neviem, kto to bol, ale Anonymous asi ja mám. Epic account. Dobre, to nič. Kde to je? Už som aj zabudol. Neviem, kde to je. No neviem, že či to zoberiem, to asi neviem. No.
Musíme trocha pohantiť a dúfam, že má. Vlastne sa takto. No, kde ste? Jo, že ty proste zdrhol. Proste začal fajtiť a potom zdrhne. Super! Konečne broka. No, dobre. No, som cooked. Aspoň. Kurňa, má celá spoč na lakte. Toto asi, to nedám vlastne. Ja som vlastne zabudol, že máme aj toto. Náboje sú super. Mám vážne veľa nábojov, som zistil. Dobre. Chudák. Možno síce vyzeral, že lepšie hral, ale tak sorry, neviem, že či. No prečo furt tak blbo začínam videa proste? Prečo nevie byť nahypený? Sa nedá byť nahypený. Dobre, ďalšie video bude oveľa lepšie, alebo možno uvidíte iný začiatok, lebo tento začiatok bol taký, že taký. Kde? To je v tunelu. To je jaký Superman. Super. Na čo sa žím? Aspoň som našiel voláča. Pardon. Náboj. Nič moc, ale ten týpek, podľa mňa, ktorého som predtým fajtil, ten sa naučil, že stavať a fajtiť sa nenaučil. Stavať vie, že extrémne, ale fajtiť asi až tak nevie. A
ale sorry. Ináč Mad Shark ako Red Switch, podľa mňa to nie je až taká good. Ako good vyzerá, ale za cenu, tá cena, čo je na to, je ako pohode, 30 alebo koľko stojí, 25, ale Mad Shark, No dobré, super. Super, týpek, skapem. Kvôli tým 10 hápkom. No kde je? Oh. Super. 10 HP mal, ja som hovoril, že tých 10 HP, čo som si obral, by ma zachránilo. Not good. No dobre. A kebyže mu nelietne mne do boxu a hitujem ho. A reálne ja som tam vletel do jeho boxu a že 5 sekúnd som nerobil, že nič. Super. Je to super? Môžem to strať. Vadí. Ďalšia hra, ďalšie nádeje do hry. Super, ale tá hra bola tak... Ja hráme do 3 roky, to nezakončím vinom. To dneska nezakončím vinom, tak dneska nepôjdem spať. No dobré, ďalšia hra, ďalšia nádej, ako vždy. Asi ideme do Academy Lab, laboratórium. Ináč táto season skoro, že vôbec nebaví, ale baví ma. Neviem, nebaví ma, baví ma, ale to je také divné, lebo tu sa nedá hrať. To je pit on. Ináč, Češi, vy ste profesionáli vo Fortnite, som počul. Asi lepšie ako Slováci, ale to je jedno. A hlavne zmierením mojím by som určite každého zabil. Yes. Ha. Again. Takže prečo som sem prišiel? Tu. Kupujeme.
Ináč táto zbraň na diaľku je extrémne OP. Počkať. Toto dobre, toto DMR-ko proste. To je mega. To keď ešte skombinuješ s nejakou spánkou, okrem tejto táto najhoršia hra. Hovorím, že najhoršia hra. Toto bude nejaký Čech. To bude nejaký Last Christmas. Nehovorím tomu nič. Ale dobre. Čo aj gridíčko mi dá. I am cool. Ten môj je veľmi super. Ja môžem to tak reálne túto hru už musím vyhrať. A keď ju prehrám, končí video. Ale toto video ešte budem asi tak, že 20 minút strieľať. To už je dosť málo. Asi tak. Do everything and Steve. We shall what's a war, Flint and Steve. Ináč, ten nový film Jurský park, alebo čo je to Jurský svet, to naň hovoríte. Bol som na tom v kine, docela pohodne. Nedávam to. Dobre. Skip. Super. Cash locker. Precis. Ty čo s tou myškou, však mi vrzga, ja neviem čo.
Vyšel docela fantastic. Oh! Caparro. Oh my god. Mr. Sausage, shit on. Don't speak on. Shit the fuck. Určitě jdem koupit. Toto je posledná hra. Vyhrám, prehrám, už je to jedno. Že som to predtým hovoril, ale teraz je to už vážne jedno. Prehrám, vyhrám. Ale musíme sa sústrediť, lebo ako ešte má belefebet. Super. Tak som to čakal. Dozadu. Dobre. Tak toto je koniec videa. No dobre, toto je koniec videa, lebo videli ste, nedarí sa mi dneska. To sa neviem prečo taková zdubucha. Ale po dlhom čase som si zahral Fortnite. A dlho som nevydal video, ale mal som streamy na Instagrame, nikto tam nebol. Takže tak. Dobre. Koniec videa. Majte sa pekne, dajte like. Po prípade odber.